Toto je Colorlight, kozmetický prístroj, ktorý vám pomôže s formovaním postavy. Má niekoľko skvelých funkcií pre redukovanie celulitídy, lepšie prekrvenie tkanív, zlepšenie pevnosti a pružnosti pokožky, stimulovanie syntézy kolagénu a stimulovanie redukcie tukových buniek. S prístrojom Colorlight vždy používajte vodivý gel Beauty BioWave. Krúživými pohybmi prechádzajte po pokožke v brušnej oblasti, v oblasti zadných partií alebo v oblasti stehien. V programe 1 sa spustí EMS Fitness režim, ktorý kombinuje mikroprúd a zelené svetlo. Posilňuje a spevňuje svaly a pokožku tela, okysličuje bunky, zlepšuje mikrocirkuláciu a stimuluje lymfy. V druhom programe sa spustí Slim režim, ktorý kombinuje prúd strednej frekvencie a modré svetlo. Redukuje tukové bunky, stimuluje syntézu kolagénu, spevňuje ochabnutú pokožku a zlepšuje stav aknóznej pokožky. V programe 3 sa spustí RF režim, ktorý kombinuje radiofrekvenčné vlny a červené svetlo. Zlepšuje pevnosť a elasticitu pokožky, redukuje ovisy a vrásky. V štvrtom programe sa spustí Slim a RF režim, ktorý kombinuje prúd strednej frekvencie, radiofrekvenčné vlny a fialové svetlo. Stimuluje syntézu kolagénu, spevňuje ochabnutú pleť a redukuje tukové bunky. Ošetrenie celulitídy, odburávanie tuku a starostlivosť o ochabnutú pokožku ide ruka v ruke so zdravým životným štýlom. Odporúčame overené keto alebo nízkosacharidové stravovanie. Pridajte k tomu starostlivosť o pokožku použitím práve tohto malého pomocníka, ktorý zlepší celkový vzhľad pokožky a tela. Želáme vám veľa odhodlania na ceste za vysnívanou postavou.